Sú vety, na ktoré sú muži obzvlášť citliví. Prinášam, teda vám ja teraz predložím taký prehľad piatich najnepríjemnejších viet, ktoré rania ego vraj teda každého chlapa, alebo nejedného, tak to povedzme. Prvá, jazdíš horšie ako žena. Druhá, kedy si konečne prečítaš návod. Tretia, ten guľáš dnes stojí za prd. Štvrtá, to naň aj vidíš, alebo len dúfaš, že tam je. A napokon piata veta, koľkátky máš kozy? Trojky? No muži, vy by ste mali najmä. Ja mám lepšie vety. Ja som porozmýšľal tie, čo naserú mňa. No, tak daj. Mne sa hrozne páči otázka a nespýtame sa radšej nikoho. Nie, to je posledná možnosť. No, ale alebo ešte, že montuješ skriňu. Tuto máš, v ruke máš šrobovák. Tuto máš ešte tie šroby v hube a ide okolo žena a pýta sa, no čo, podarilo sa? Zabiť. Keď je toto o ženách, tak to hanlivo sa hovoria, to nemám rád, lebo mňa tá definícia ženy má uchovať svoj. Viete, že čo je to vlastne žena? To je muž tak vo výkone trestu. Bála som sa, aj tu tak dopadlo. No, no povedz si svoje. Nie, ja povedz si svoje. Povedz si svoje. Podľa mňa toto sú také, ja by som povedal, že nevinné vetičky, lebo napríklad, to závisí od kontextu. Keď ste niekde hore na Liptove a pýtate sa nejakého baču, tie kozy, to sú trojky? Nie, to už sú štvoročné. To už sú. Čiže naozaj, že to vôbec ho to neurazí, že to naozaj treba rozlišovať. Aj rozlišovať a myslím si, že všetky tieto vety ako rania aj ženy. Nie? Lebo toto je, že vás by to malo raniť, mužov, ale ja si tak myslím, keď že keď sa ťa opýtam, či máš kozy trojky, tak sa ťa aj potešíš, nie? Eni, lebo počuj. Čakaj. No. Nie, ale guláš stojí za prd, no tak to aj ženu urazí, nie? Že keby toto platí podľa mňa aj pre mužov, aj pre ženy. Toto, nie? To je pravda. No, povedz. Nie, len, že najhoršia vec, a to Sámko, ty mi dáš za pravdu, najhoršia vec, čo ti môže stať, ja som tak minule bol na jednom vystúpení a bol som pri výťahoch a išli také mladé dievčence, niesli si také, mali tam tie drinky, také uchechotané toto, tak ja som sa tak akože áno, rozumiem. Počkám ten výťah, že nech toto. A zrazu tá slečna hovorí, že podržíte nám tie dvere, ujo! A to bolo normálne, že To je tá veta. Ste ma, no máš, som zomrel v tej chvíli. Vo vnútri zhaslo vo mne všetko, akože si vravím, môžete ma normálne dať do mauzole a v tejto chvíli môj život, akože na tejto planéte nemá zmysel. A tak som aj, a oni sú tak hrozné, lebo ja som chcel byť akože taký, akože im to vrátim. Už naozaj to vtedy sa chlapovi ozve strašné, ešte som hovorím, jasné, a kam s tým psunárikom v pohároch? A to si tak pozrel a hovorí, čo vám budem hovoriť, aj tak by ste si to už zajtra nepamätali. A odkráčala normálne. A ja som tam ostal s tými, jak sa vraví, jak hluchý s tými dverami. Tak som nastúpil a si vravím, čas ísť domov. Ale na toto sa mi nedá nenadviazať, lebo keď príde mladé, pekné dievča, prosím vás, mohli by ste sa mi podpísať? No, moja mamička vás má veľmi rada. To ešte som ako tak znášal. Teraz sa mi už väčšinou stáva. Podpísali by ste mi? Babička vás bola. No tak toto už je, naozaj si človek uvedomí, že už by tu hádam ani nemal byť. Áno, ale toto, čo si povedal, akože si ujo, nie si ujo. Ja som napríklad svojim deťom povedala vnúčatám, že ma nemajú volať babka, babička, stará mama. Ja sa proste cítim mladá, majú ma volať krstným menom a majú ma volať Olinka. Toto si fakt urobila. A vnúčka sa ma opýtala, vnúčka Anička, že ale povedz to aj ujovi Pištovi, aby ťa takto volal. Však on ma tak volá krstným menom Olinka. Do očí možno áno, ale za chrbtom hovorí tá stará vykopávka. Počúvajte, no ja už dosť môžem uzavrieť, hej, sa rozlúčiť, lebo naozaj si ja myslím, že toto isté platí, tieto isté vety aj pre ženy, ale
milí priatelia, mnohí z vás, predpokladám sa, o takejto hodine už chystáte do postele. A tam aj pre mužov, aj pre ženy je toľko alternatív, ako raniť toho druhého. Tak prosím vás pekne, rozmyslite si to. Ako nerante veľmi tých svojich partnerov. Môžu sa vám zajtra ešte zísť na niečo iné. Tak myslite perspektívne. Dnes vám ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Tuším, že to bude v tomto roku už posledný krát. Tak ešte raz majte sa dobre.